ja som Adam, dnes vás vítam pri novom videu a toto video bude o bičko, ale som na bicykli, čiže som zvedavý, ako to zvládneme v realite. Na bicykli viem jazdiť dosť dobre, to sa musím pochváliť, no a môjim cieľom je dať aspoň 30% progresu, čiže poďme na to. To bol akože prvý level, ok, to bolo celkom ľahké, môžeme aj skákať, zatáčať, všeličo možné, čo vás iba napadne. Pozor, tu je diera v strede, ok, to je ďalší. Ja som nabúral, dobre, to ste nevideli. Na mobile sa to vláda celkom zle, takže som zvedavý, ako to zvládneme. Zatiaľ sme na 6%, pozor. No už to je nejaké ťažšie, alebo ešte nie, ešte nie. Ešte to nie je ťažké, som nabúral. Ok, tu sú nejaké bumpy, alebo čo to je? Pozor. Okay. Toto sme celkom zvládli, som zvedavý, ako to bude tu. Ok, takže minúta videa a je tu prvý crash. Hej! Ok, už mi to robí celkom problém. Ok. Kámo! Jak to mám prejsť? Ok, ja som taký gobička. Dobre, prešiel som to. Ok, v pohode, nič nehovorím. Dobre. Budeme robiť, že sa nič nestalo. Ok, kámo, to čo je? Na mobile sa to strašne zle ovláda, ale nevadí. Ok, prešli sme to. Pozor! Skoka. V pohode, nevadí, rozbehneme sa ešte raz a skočíme. Teraz som to dal, pozor! Toto ani neviem, toto kebyže dám, tak ja neviem, že ako som to zrobil. Pozor, ok, mám to. Ďalší level som zvládol trošku s problémami, ale je to celkom v pohode. Ok, na počítači som to hral, dokončil som to celé, ale toto mi presne robilo problém. Toto dám. Aj toto. Ja som zomrel na poslednom. To nemyslíš vážne. Pozor. Poď, máme to. A pozor, lebo tu sú lasery. Zvládli sme aj tieto lasery. Ďalší level máme zvládnutý. Uvidíme, že koľko dáme, zatiaľ sme v 22%. Ako som hovoril na začiatku, koľko to bolo? 30% som chcel dať, alebo koľko? Pozor. Teraz neviem, koľko percent presne som chcel dať, už si nepamätám, ale keď mám to tak dobre... Dobre, zaklipol som to. Ale proste, keď to je také trošku ľahšie, tak možno, že aj 50 by sme stali dať. Kto vie? Tak asi veľmi nie. Jak to mám prejsť? To je ako... Ale pozrite, nám sa menia farby bicykla. Teraz máme takýto krásny žltý. Kamu. No a pozrite. Teraz je červený. Nice. Je toto... Dobre, ja som ticho. Však to sa šmíka! To nie je možné. Ok. Ok, mám to. Toto už bude obťažné. Tak, ja neviem, či dám vôbec tú 30-ku. Hej! Mne neišlo skočiť. Tak. Som labúral do steny. To si robíš srandu, na poslednom som nabúral. Teraz pre istotu na druhom. Však som stlačil šípku. Prečo mi to nejde? Ok, easy. Tu ja už som chcel povedať, že to jak som dal. Super, kamo, typek tu len tak preletel, dáky Cristiano Ronaldo! Ok, dal som to. A
ja pozor, to čo sa deje? Som ani nevedel. Dobre, ja už počkám, sľubujem. Však môžeme ísť. Nemôžeme! Tu teraz môžeme, teraz si počkáme. Aj tu si počkáme. OK, máme ďalší level. OK, toto bolo veľmi divoké, ale nejak som to zvládol. To už bolo tesné. Pozor, ja neviem, čo tu mám robiť. To, ako som prešiel. OK, GG. I tu si možno treba trošku počkať. A yes, je to tak. Tu som nečakal, že tu bude diera. Máme progres 33%, tak do 40-ky, 45-ky by som to chcel dať, keď mi to pôjde, a potom v druhom dieli, ak by ste chceli, by sme si mohli dať aj tie ostatné, ale neviem, či to dokončím, pretože ja som taký kýľavý, že ja neviem s tým pracovať. Takže pozor. Ešte. Tak. OK, toto máme, toto rýchlo preskáčeme. OK, sme v ďalšom stage, na ktorom to nebude až také ľahké, ale teraz sa nám celkom otvorila cesta. Nice. OK, máme to. To je nejaká dlhá rovinka, to absolútne netuším, čo to je. Neprešiel som to, jak iné. Kde som? Ja som zmizol. Zaujímavé. Tak ideme len s bajkom. By ma zaujímalo, že kde som zmizol. Možno, že sa to opraví. Už som tu, dobrý deň. O tom sa nebudeme baviť. To len tak, som zrobil. Hej. OK, sme už na ďalšom stage, kde mi to vôbec nejde. Ako na každom jednom. OK, toto som dobre prešiel. OK, ešte také 5 stage by som si dal a ukončíme video. Tak toto kebyže dám, tak by to bolo celkom dobré. OK, máme to, nemáme to. OK, takže tu nám treba takto po stranu, pekný pozor. Komu? OK. Ty si robíš srandu. Však dávam to, že skáče, ale ono to neskáče. Čo to je? To je zabugované celé. To neskáče. Tu som dal, že najskáče a neskáče to. Ale prešiel som to. No. Tu sú zase nejaké tieto finty na mňa, taky neskúšajte tu. Pozrite, s prehľadom to prejde. Vôbec žiadny problém. OK, ešte túto. Prehľadom to prejdem, zoberieme checkpoint a posledná stage, ktorá nás v dnešnom videu čaká, ktorá nám bude robiť asi dosť problémov, ale to nevadí. To nejak dáme. Však to nefunguje to skákanie, proste nefunguje to. No, ani moje ruky nefungujú. Dobre, tak pôjdem pomaly. Pomaly ďalej zajdeš. A asi sa to aj ukázalo. OK, keby sa vám toto video páčilo, tak daj like a zatiaľ čau.